Na Ukrajine počas vojny však mnohé z nich prišli o domov aj o prácu. S integráciou do systému im pomáhajú viaceré organizácie. Jednou z nich je aj organizácia Integra. Viac nám už porozpráva jej komunikačná špecialistka Slavka Golis, ktorú vítam v štúdiu. Dobrý deň. Začneme teda tým, vy pravidelne cestujete na Ukrajinu. Popíšte nám, ako vyzerá ich každodenný život. Každodenný život záleží od toho, kam ideme, kde práve sme. Mnohé ženy to majú veľmi náročné, napríklad, ktoré sa nachádzajú vo východných častiach, vo východnej Ukrajine. Ale potom sú ženy, ktoré stretávame napríklad aj v Kyjeve alebo v západnej Ukrajine, kde je situácia trošku lepšia. Mnohé ženy aj z týchto východných oblastí smerujú do západných oblastí Ukrajiny, aby začali na novo. Čiže je to rôzne, ale pre mňa sú tieto ženy obrovské hrdinky. Počuli sme aj teraz pred chvíľou, že žijú v nízkych teplotách, v zime, že prekonávajú mnohé ťažkosti. Mnohé z týchto žien majú niekoľko detí, museli na seba prevziať zodpovednosť aj za mužov, čiže starajú sa o rodinu a napriek tomu mnohé z týchto žien pomáhajú, dobrovoľničia, pomáhajú seniorom, pomáhajú vojnovým veteránom, snažia sa robiť, čo môžu. Je to situácia, kde ženy niekedy idú s deťmi 1-2 kilometre peši, aby našli mobilný signál, aby mohli deti poslať cez aplikáciu úlohy, pretože sa učia online a tak ďalej. Takže tých príbehov je veľmi veľa, ale sú tam aj mnohé hrdinské príbehy, mnohé hrdinské ženy, ktoré zostávajú napriek ťažkej situácii v týchto oblastiach. My sme v úvode spomínali, že mnohé ženy prišli o prácu, ako aj vy hovoríte, musia za ňou cestovať do iných častí. Ako možno práve vaša organizácia podporuje tieto ženy, aby mohli začať odznova? Nadácia Integra je na Ukrajine prítomná už 4 roky. Počas tohto obdobia vlastne sme pomáhali rôznymi spôsobmi a aktivitami. Jednak to bola nepotravinová pomoc, ale pomáhali sme aj ženám a hlavne ženám, ktoré sú tzv. Vnútorne vysídlené, čiže ženy, ktoré prešli z oblasti východnej Ukrajiny, z mnohých miest, ktoré boli okupované alebo ostreľované, prešli do západnej Ukrajiny a tam sme vďaka grantom pomáhali týmto ženám na novo rozbehnúť svoje podnikanie. Boli to ženy, ktoré už predtým podnikali, ktoré mali svoje know-how, ktoré mali rozbehnuté biznisy, ale vlastne pre vojnu prišli o všetko. Prišli o svoje domovy, prišli o svoje podnikanie a ocitli sa v situácii, že vlastne prišli do nového prostredia, kde ich nevždy prijímala hostiteľská komunita, čiže sú tam mnohé výzvy, ktorým museli čeliť. Museli si hľadať vlastne nové bývanie, na novo chceli rozbehnúť svoje podnikanie, pretože chceli prinášať do spoločnosti niečo. Čiže sú tam rôzne príbehy. Pamätám si na príbeh Oleny, ktorá otvorila v Ternopile jazykovú školu, ktorá dodnes funguje, kde sa deti po obede môžu učiť angličtinu a dnes už vlastne ponúka prácu ďalším ľuďom. Bol tam príbeh Olgy, ktorá rozbehla centrum pre deti. Ďalej ženy v Ternopile, ktoré si otvorili svoje butiky s oblečením, so spodnou bielizňou, kaviareň a tak ďalej. Čiže mnohé úžasné projekty. Čiže snažili sme sa vlastne pomôcť týmto ženám na novo rozbehnúť svoj biznis. Vy spomínate viacero príbehov, pani Olenu, pani Olgu. Prečo podľa vás je práve toto dôležité? Mnohí by si povedali, že či je naozaj počas vojny otvoriť si nejaký butík alebo jazykovú školu také dôležité alebo ich priorita? Áno, pretože tieto ženy sa rozhodli zostať na Ukrajine. A oni sa vlastne rozhodli prinášať niečo spoločnosti. Oni nechcú byť len poberateľmi nejakej pomoci, podpory, ale oni chcú aktívne žiť, oni chcú žiť tak, ako žili dovtedy. Oni chcú využívať to svoje know-how, ktoré mali. Čiže vidíme v tom obrovský význam pomáhať týmto ženám pri rozbehnutí ich podnikania. A tie príbehy sú neuveriteľné. Niekedy tie ženy vlastne odchádzali z okupovaných území bez toho, aby si mohli vziať nejaké osobné veci alebo čokoľvek vlastne z domu, museli byť evakuované. Vydali sa častokrát s deťmi na rôzne miesta. Napríklad táto Olga, to je úžasný príbeh, ktorá odišla s 2 deťmi a ona vlastne viedla niečo ako také školské centrum na východnej Ukrajine a vlastne prišla do Ternopilu a chcela zriadiť niečo podobné. Zriadila
kde môžu mať narodeninové oslavy a to je strašne dôležité, pretože tieto deti prešli mnohými traumami v živote. Oni sa mykajú aj pri buchnutí dverí, čiže všetky tieto traumy vlastne potrebujú prekonať. A na to sú vynikajúce takéto centrá, ako napríklad toto centrum, volá sa Veselka a je v Ternopile. Možno uprednostňujú niektoré ženy podnikanie aj v zahraničí, že chcú z tej Ukrajiny odísť? Niektoré ženy odišli z Ukrajiny, ale práve ženy, napríklad, ktoré stretávame aj na tých východných častiach Ukrajiny pri ruských hraniciach, podnikajú a ďalej pokračujú vo svojom podnikaní, napriek tomu, že sú to nesmierne náročné podmienky. Sú tam ženy, ktoré pri výpadkoch elektriny, ktoré sú tam veľmi časté, pokračujú. Napríklad je tam žena, ktorá má kadernícky salón a striha ženy s čelovkou na čele, aby videla, keď je výpadok elektriny. A aj toto je napríklad aj pre tie ženy, ktoré prídu, veľmi prínosné, pretože oni tou návštevou toho kaderníctva, takisto je to pre ne taký trošku relax v tom, čo žijú. Aj tie zábery, ktoré ste videli, tak tie zábery, častokrát na nich vidíme ženy, že sa usmievajú, že sú nadšené, ale treba myslieť na to, že oni stále žijú vo vojne. Že vlastne sú tam neustále hrozby útokov, neustále sirény, musia sa ukrývať v krytoch a tak ďalej. Čiže to je realita, v ktorej žijú, napriek tomu sa snažia nejak podnikať, budovať tú komunitu, v ktorej sú budovať miestnu lokálnu ekonomiku. Niektoré ženy, práve ako spomínate, sa rozhodli otvoriť podnikanie alebo rozbehnúť svoje podnikanie práve v blízkosti toho frontu. Je to samozrejme aj pre nich nebezpečné. Prečo volia takéto miesta? Nevolia si tieto miesta, ale žijú tam, to podnikanie tam už mali a fungovalo im a oni chcú zostať doma. Oni chcú vytvárať vlastne niečo dobré a niečo pekné aj pre ľudí, ktorí tam zostali žiť. Nie všetci odišli z týchto miest. Mnohí tam zostávajú, žijú v ťažkých a náročných podmienkach, ale oni práve chcú aj pre týchto ľudí, pre tieto ženy robiť niečo zmysluplné a vytvárať vlastne tú ekonomiku. A preto aj my ako nadácia Integra sme šťastní, že môžeme tieto ženy aj tými grantami na rozbehnutie ich podnikania ich takto podporiť. A vy pri tých vašich cestách na Ukrajinu a práve aj za týmito ženami podnikateľkami, na čo konkrétne sa sústredíte? Sústreďujeme sa na to, aby ženy, ktoré už napríklad mali svoje podnikanie, čiže majú know-how, aby ho mohli na novo rozbehnúť. Čiže sú tam tréningy, kde ich učíme, vypracovávajú podnikateľské plány. Je tam komisia, ktorá potom rozhoduje, ktoré z týchto žien získajú granty. Ale zároveň máme mnohé iné aktivity. Napríklad v minulom roku sme rozbehli také iniciatívy ako self-help groups, čiže svojpomocné skupiny, kde školíme vlastne ľudí, a hlavne teda ženy alebo vojnových veteránov, seniorov, ktorí žijú v týchto oblastiach, ako ďalej pomáhať v komunite, ako ďalej viesť menšie skupinky, aby sa mohli multiplikovať a aby mohli vlastne ďalej pomáhať. Čiže napríklad svojpomocné skupiny sú veľmi prínosné. V minulosti sme robili ozdravné pobyty pre ženy s deťmi z vlastne oblasti blízkoruských hraníc. Sme ich brali na také ozdravné pobyty s psychológmi, kde sa učili technikám, ako zvládať stres, ako zvládať traumy, aby prekonávali tieto situácie. A boli tam nádherné, krásne príbehy, kedy deti, ktoré napríklad dlhodobo nerozprávali, alebo ženy, ktoré dlhodobo nerozprávali, tak začali postupne sa otvárať a rozprávať. Hovorí Slavka Golis z organizácie Integra. Ďakujeme vám za návštevu aj za tieto dôležité informácie. Ďakujem a pekný deň.